Historický región v najvýchodnejšej časti Slovenska, Zemplín, patrí medzi tie, ktoré mnohí ľudia nepoznajú. A pritom naozaj je čo ukazovať. Voda vtlačila tomuto územiu jedinečný, neopakovateľný charakter. Dravý, nekontrolovateľný živel bol však v 20. storočí spútaný. Vzniklo východoslovenské more, Zemplínska šírava, rieky dostali pevné korytá. Stále tu však možno nájsť i vodnú divočinu. Podvyhorlácká vodná nádrž, známa aj ako Zemplínska šírava, patrí medzi 3 najväčšie umelé vodné plochy na Slovensku. Vybudovaná bola v prvej polovici 60. rokov 20. storočia na zamokrenom území v rámci vodohospodárskych úprav východoslovenskej nížiny. Vodná hladina zaberá plochu 33 km². Nachádzajú sa tu i 2 sypané hrádze s celkovou dĺžkou vyše 7 km, vhodné na beh, cyklistiku či inline korčuľovanie. Východnú časť zaberá chránený vtáčí areál. Ide o veľmi obľúbenú destináciu cestovného ruchu so 7 rekreačnými strediskami. Blízke Vinianske jazero je situované v lesnom prostredí. Vzniklo koncom 19. storočia na močaristej ploche a pôvodne slúžilo ako rybník. Na rekreačné účely sa využíva od polovice 20. storočia. Toto vyhľadávané miesto najmä letného oddychu pri vode zaberá plochu 8 hektárov, najväčšia hĺbka tu predstavuje takmer 4 metre. Senianske rybníky, známe aj ako tzv. Vtáčí raj, predstavujú jednu z najvýznamnejších ornitologických lokalít v rámci Európy. Zaznamenaných tu bolo takmer 300 druhov, z ktorých viac ako 100 v tejto oblasti hniezdí alebo hniezdilo. Ide o umelo vybudovanú sústavu vyše 20 rybníkov na pôvodne zamokrenom území. Ich časť sa stále využíva na chov rýb, časť je chránená. Veľké Vyhorlacké jazero, známejšie pod názvom Morské oko, predstavuje najväčšie chránené jazero vo Vyhorlackých vrchoch a tretie najväčšie prírodné jazero na Slovensku. Je súčasťou jednej z najkrajších lesných scenérií v rámci krajiny. Vzniklo v období doznievania sopečnej činnosti vo Vyhorlate, keď mohutný svahový zosúb prehradil dolinu potoka Okna. Dnešnú podobu jazero nadobudlo koncom 19. storočia, keď bol vybudovaný umelý priehradný múr. Maximálna hĺbka predstavuje vyše 25 metrov. Nedaleko je situované malé Vyhorlacké jazero, Malé Morské oko. Tiež vzniklo zosúvom v prostredí sopečných hornín. Zaberá plochu takmer pol hektára a má kolísavý stav vodnej hladiny od vyše 2 do 4 metrov. Ondava svojou celkovou dĺžkou patrí do prvej desiatky riek v rámci Slovenska. Zemplínom preteká od severu na juh. Keďže za určitých podmienok je splavná celoročne, môžu ju využívať vyznávači vodnej turistiky. Rieka Laborec má celkovú dĺžku takmer 130 km. Je akýmsi symbolom Zemplína, lebo preteká takmer celým jeho územím zo severu na juh. Zaujímavosťou je, že rieka sa v istom úseku za stáročia prirodzene posunula viac na východ. Predstavuje ľavostranný prítok rieky Laborec. Cez územie Slovenska, Zemplína, preteká iba v dĺžke viac ako 20 km. Vytvára tiež početné mŕtve ramená. Latorica priteká z Ukrajiny.
Na Zemplíne, kde sa do nej vlieva rieka Laborec, dosahuje dĺžku 38 kilometrov. Na našom území má charakter typicky nížinej rieky s množstvom meandrov, slepých ramien i riečnych ostrovov. Rieka Bodrog nemá prameň. Vzniká sútokom riek Ondava a Latorica pri obci Zemplín. Má tiež niekoľko mŕtvych ramien, kde žijú vzácne chránené živočíchy. Zemplín. To je aj voda, prírodné či umelé jazerá, rieky, lúžné lesy alebo mŕtve riečne ramená. Najlepšie je však osobne sa tu zastaviť. Jednoducho, Zemplín treba vnímať všetkými zmyslami.